Lidl patrí medzi najväčších zamestnávateľov na slovenskom trhu. Je nás vyše 6 000. Každý Lidlák a každá Lidlačka má skutočne špecifický príbeh, špecifický background a my sme sa vlastne rozhodli, že aj vďaka tejto kampani, ktorá dnes vyniká, vás zoznámime s jednotlivými príbehmi našich kolegov a kolegyň. Byť mamou je pre mňa to najväčšie poslanie, ktoré v živote mám. A byť seniorom v Lidli je to veľmi zodpovedná a náročná práca, a tak k tomu aj pristupujem a zároveň s tým ladím aj tú zodpovednosť aj voči rodine a deťom. No, stará sa u nás perfektne, neviem, jak zvláda 4 deti. Najviac ľúbim z rodiny. Ja dávam 9 z 10. Že sa dokážeme aj doma baviť o robote, pomôcť si, aj veľakrát na prechádzke pri Dunaji si vyriešime pracovnú vec. My sme zamestnanci, ktorých tá práca baví. A ja by som povedal, že aj našim koníčkom, proste my sme zapálení pre tú prácu. Žijeme tým, no. Takže veľa. Prvé rande. No, prvýkrát sme sa uvideli na pohovore, pretože mama tu vlastne prijal do Lidla. A potom do života. My nepracujeme síce spolu na jednej predajni, ale keď niečo neviem, viem, že tu v tejto hlavičke je všetko. Celé je to také šialené, hej. A všetko, čo sa stalo medzi nami, je také uletené. Najlepšia maminka na svete. Najlepšia dcera na svete.